chuďák. Nemôže sa najedovať. Keby som ja po ruce však uderíš ho, ne, ale ako jedovať sa nemôžeš. Jedna pácka, jedna tie pácky, keď podáš, ale že to není jedovanie sa. Keď sa najeduješ, to sa dá skákať niekoho, ne? Ja to beriem tak, ne, že keď nie sa najedovaní, tak pácky, keď sa je najedovaní, tak to už skáče polu do rozumieš. To už si sa máme ma tak, kopačky. Hej, ne taký som kopačka. Minule som si kúpil kobojky, 2 dní jsem jich vypadal, se mi osypali na nové, co jsem z nich chrápů vykopal, co zubů jsem z nich vykopal. Koupil jsem si funklovky, hned na diskotéku, hned rozkopat diskotéku. Ale ne, že došel jsem do sály, ne, že došel jsem do sály a čekal jsem, že někdo drkne. Hned jsem došel, ani se nezaplatil, hned vyhadovačů jsem vyhadal ven a potom jsem si vybral chlapců, potom jsem si vybral plácu, kterou jsem poskákal. Chlapci za nic nemohli, oni sa došli baviť, však aj kamarátky tam mali, však aj tí dostali. Ale nebytal sa, však bylo tmavý, že ona. Ináč by to neudarila, ale byla tma, no. A keď to ne, keď si v nervoch, tak ani nekúkáš. Ide okolo niekto, nekúkáš, rozumíš, môže ísť aj prezident. Aj prezidentovi dával lepie facek. Ani nebijak. Hned ide, prejde okolo mňa, netrváva chláp. Ideme do auta? Marek, dostaneš aj 18 korún sociálku, ale ide s kamarátma ven, tú 1000 položíš na drevo a povieš, že sa to prepije celé. Chlapci, víte, jaký to je pocit, keď lecíte a popíjate, keď lecíte ven oknem aj ze stole a popíjate. Už ste leteli spolu ze Slovenčanou, ne? No, tak by som poprosil trošku kľudnejší, lebo som trošku narichtovaný z roboty a ešte keď ma budete richtovať vy, chlapci, tam si mňa nežiadajte. Ja som sem došiel síce si dať facku niekomu, ale ne, že hned, a nedám si ani to pivo. A chcem si dať to pivo, tak svičí. Dobre, tam minimálne 15 minút. Nedovolím udariť. Ja sa vždycky od mami nechám ešte vybiť. Ja sa robím, keď mama mňa ide vybiť, sa robím, že mňa to bolí. Otec to trepím, bez problému, rozumieš? Otec. A on sme sa na chráp, víš, koľko som už dal na chráp? A on má krivý chráp po na zemi, ja jeho syn. Co som ho dorostel, co som dorostel do jeho výšky, už odtedy som sa oddal ona. Odtedy moje slovo je nad jeho slove. Ale zás mater, tak keď niečo povie, a moje slovo, aj otcové slovo môže ísť do piče. Lebo mater také povie, že toto bude takto, paraj ja vyhačem celý šenk, ale moje materi sa neodvážim povedať, že mami ne. Nebolí mňa to, keď mňa ona bije, mňa to nebolí, rozumieš? Ale plačeš, lebo je to tvoja mama. A keď ťa bije tvoja mama, automaticky by každý mal začať plakať, ne? A ty čo robíš, keď ťa bije mama, neplačeš? Treba sa dať do plaču, lebo to sa patrí, rozumieš? Jožko, to sa patrí. Keď ťa bije mama, patrí sa, aby sa dal plakať. A nepatrí sa uhýbať. To mňa naučili už, keď som ja 4 roky, keď ťa bijú, nepatrí sa uhýbať. Vždycky ešte musíš nastaviť chráp. Keď ťa bije mama, nastaviť chráp, dať sa plakať a nechať si vysvetliš a ona dá ti tie packy a potom ti vysvetlí, víš. Niektoré mami to robia naopak, niektoré vysvetla, potom máš dajú packy. Až keď to nepochopí, potom dajú packy. A mne už dneska pekne drbe, hej. No, to prepína. Dobre.